A máme tu lakte, posledné z tých základných útočných nejakých techník. A tie sú v podstate veľmi jednoduché technicky. Máme ruky hore. Máme v podstate, ja si to rád rozdeľujem do troch nejakých základných lakťov. Máme preražacie lakte. Stále do každého lakte si musím nakračovať a musím skracovať vzdialenosť, lebo zase úder, pozrite sa, kde mám v podstate päsť. A keď spravím toto, lakťom chcem trafiť, tak okolko to je kratšie. Čiže aj keď či už idem do vreca, tak musím v podstate dokročiť, aby som vôbec dočiahol ten môj kontakt. Čiže dokračujem a teda máme tie prerážacie lakte. To je v podstate lakec dola hore a robím to iba tak, ako keby si chcem chytiť ucho v podstate a idem späť. A to isté druhá, idem späť. Čiže hop, hop. Potom máme bočné lakte. Bočný lakeť jeden, bočný lakeť druhý. Môžem sa mierne vytáčať. Nemusím to robiť silovo, lebo keď netrafím, tak strašne prepadnem. Dobre, čiže iba hop, hop. Samozrejme musím mať ruky stále hore. A potom máme ešte taký lakeť, v podstate sa robí trošku z hora dole. A to je, keď mám super trošku nižšie iba rúčky. A ten bočný lakeť viem, že by mi neprešiel, tak ja ho v podstate seknem z hora dole. Čiže hop, obidem mu tie rukavice a hop. Hore, idem hore tou rukou a dole. Hore tou rukou a dole. Dobre, hore, dole. A zase stále dokračujem. Čiže toto sú všetky útočné základné techniky. Mali sme rovné údery, háky, dviháky, lakte, round kicky, low kicky, high kicky, push kicky a kolena. Toto sú základné techniky, ktoré môžete robiť v podstate či už na vrece alebo nejakým drillom, nejakým kamošom. A v najbližšej nejakej sérii takejto si dáme obranu. Budeme robiť obranu proti round kickom, obranu proti úderom, nejaké základné kryty, úhyby, povolovania a všetko toto. Čiže chcel by som to teraz spraviť viac takto systematicky, aby ste mali v podstate, že útok, základné techniky, obrana, základné techniky. Potom pôjdeme útok do ešte ďalšie, proste základné kombinácie, ako si stavať kombinácie. Dobre, čiže budeme to skôr takto budovať, aby to malo nejaký progres, aby ste, keď ste napríklad doma, alebo keď začínate, aby ste sa mali stále od čoho odpichnúť ďalej. Čiže verím, že sa vám táto séria páčila, kľudne mi napíšte do komentu, čo robíte vy inak, ako vás to možno niekto iný učil, čo ste niečo iné videli, čo vám nejak inak sedí, poprípade, či vám to sedí, čo som vám ja ukázal, budem rád za nejaký feedback a ďakujem pekne, vidíme sa teda pri ďalšej sérii. Majte sa krásne zatiaľ.